ďalšieho videa. Dneska to je ďalšie video, dneska je to Skyward. Už po dlhej dobe som nenatáčal, tak som sa rozhodol dneska natočiť Skyward. Neviem, idem sa prispieť do náhodnej arény. No, ale do akej arény neviem, do akej sa pripojíme. Do tejto. No rýchlo. Ešte kompas. Za 15 sekúnd nám začína arena. No, už mám v arene, super. Máme tu nakvetím. Máme takto. Teraz ho vyrobím. Meč na začiatku. Super. To mi netreba. Ináč mi si dali uhlie. Aha, ja už viem, čo urobíme. No nič, nejde to urobiť, čo som chcel urobiť. Nevadí. Tak, ja som videl, že to ešte jedna diska bude. Akože kniha, neviem na čom je. Zrádlo si vezmem. Netreba, nechcem. Že mám... sa nedobíja. Dobre, to je dobré. Nikto sa nevráti. Nie ešte dalo teda čo? Ja si môžem... Voda, poviem, to je. Ja normálne mám vypôjať. Neviem, toto video nebude ako extra dlhé. Ešte si rozmyslím, aké dlhé bude. Budeme hrať asi 5 arén. Ale furt druhú. Nič nechápem. To vadí. Možno dotiahne? Dotiahne. Tak. Si to ľahčím. Sticky, no ešte robím. Poviem si to dlho. Ešte nikto. Tak to je najhlavnejšie. Second marker. Nie.
Poď. Nejdem. To sa chcem poistiť, to je bezpečné. Tak. Ja som tam videl. Nie. Ma hodia. Niekto si do mňa hlasí. Broznatím. Nie, nezabijeme. Nie, vy ste takí znosní. Vy ma zabili. Že tento popírať moju skinu, ja ho nenávidím. Pripojím sa sem. Možno zjatý, blablabla. No, už sme sa do akej arény už len pripojili. To sú tieto lietadla. Nie. Ako to je možné, že sa mi to hneď vyplo. A to aréna sa nepočítala, ale teraz neviem, ktorá to bola. To bola... Mne sa teda... nejakú táto. Blablabla, tam mi to furt vypisuje. Skúsime túto. Bola to táto, nebola. Takže, počkať, nebola to napríklad táto? A bola to ona. Sa mi nič nestane, nič nestane. No! To čo je? To čo bolo? Jo, čo to už je? Pozbrata aréna. Tu je takto. Hej, tam musím zbohatiť. Či bolo? Ja ho nemám ani strašiť. S tými dverami asi nechcem robiť srandu. Čo mám dovať? A čo sa deje s tými dverami? Retroning. On si toho nevšimol. Ešte si taký blbý. Môžem mlátiť. Tak ako vidíš, takže si ma neoblížiš. Aha, tak áno. Ideš, áno, ideš. Daj. No, ešte odrúď, no, za chvíľu dole. No, vidíš, vás mala, haha. Čo bolo, ja by som išla normálne za ním. No, teraz. Mala si ho trafiť. Chápeš? Musíš trafiť. Či zasne? No, sa tak rozrútil. To dala prvého. Ja veď ty si žena. To mi to nedá slova teraz. No veď padni. No nič to položiť nejde, to je taká škoda. A pozeraj. Aha, si sa všimla.
Kde ideš? Neschovávaj sa. Joj, to by som teda zbutil. Som prišiel na nebo, aby to vypadlo. Mali ostrovy. No strenu dole, bože. Južľaké. Klad, a teda, bitva. Môžem tako zmlátiť, ja chcem zmlátiť. Do vojdu. Vlastne neviem, ktorý... Toto bolo akože naozaj super, toto bolo srandovné video. No, ešte to nekončí. To samozrejme, že to nekončí. Spectre Game. Je to táto arena, joj, to ma hneď zabije toto. To je blbá arena, to nenávidím. Waiting for fire. Kým sa sem dostane, ma to aj zabije. A to je nuda. No, načítavajte sa, bože. No, jo, konečne, už sa robte. Achionta. Game started. No, game started. Ale som ti dal chvíľu. Čo? Odpoďte sa, alebo sa pripojte, lebo ja to už nevládam. Tam... Odpadám. Je to možné? Ach jo. Kde si tým zasadnem? To je. Ľahko sa padá dolu. No. To má lietavý náš plat. No, zase tu je. Čakanie sa neoplatí. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Konečne. Počkať. Mám tento. Ksake. Ja si to tu normálne rozbombardujem. Je tu niekde... Aha, ja som tu našel nejakú tajnú vecičku. Tajnú skríž. Hlavný program tejto vidie. A na to dostanú pomiesto. Zabijem ich. Luk. Super, máme luk. My máme luk.
Ale nemôžeme sa dostať dole, lebo nevyjdeme hore. A to je najhoršie. Kedy som to kopal? Aha, tu. On by tu mal byť niekde východ. To hlavne vchod. No, tam je vchod normálne. Tak čo máme tu skruhlé tyčky. Máme tu je drevo. Toto. Blik. To. Máme už aj drevo. My si dám všetky potrebné. Čo potrebujem? Si dám ten kraj. A on spadol. Počkaj. Veď to je super, ja mám všetky veci. Ach. Ja vôbec. Isto to stojí potrebujem. Dobre, ja už mám. Potrebné veci. Či sandstone. Aha, tak by si uhlíčku. Zlata. Vezmem. To. Už si mohol rysovať. Mal točí, a už som hladný. No. A potom ideme hore. No teraz nevydalo nám. A potom tak. Nie. Takže to uhlie tak sa nechmať. Takže... No, nie to jedno. Ideme asi tam. Najlepšie by to bolo tak. Keď to tak urobíme. Neviem koľka to je arena, ale je to sranda. Tak sa spadalo? Nie, to nespadá. Tak budem dnu. Ty vole. Ja vôbec nič. Píšte do komentáru, že ja vôbec nič nerobím. Aha, to je ešte dosti vidím. Dále, lebo to nič není. What? Ne! Toto nemôžem. Ako si pripravím snáď. To je arena som delení. Si všetky porozbíja. Co to je? To normálne startuje. To presadilo to. Čo? To ma mláti. Čo sa to so mnou deje? Pomoc, nie! Ale by tam takto bolo? Nie, nebol. Ja som bol... Som bol inde. No aj som. Chcem vedieť tam, kde som umrel.
A ja som bol tu, áno, aha. Ale ako to nie? Všetko majú väčšinou... Tady je tu. No neviem, no to je to postavený. A tenhle tady. To je... Nejde tam nejakom babujem. No vidíš, ty patří, ale toto je vždycky. Ja som ich normálne dal hned. Pozri sa. Ja bolo, že to som sedel za nami. Tak? Co tu je? Co tu je? No, Mám kúžata, mi nechali. Rodičku nemôžeme. Konečne. Otvorenú. Diamantový chlápek. Pohodím to je východné. Čo je za... 7 hodín neviem čakať. Ani to mi to nejde. Ľudia sa tu zanesú. Tak, a takto. To sú také lagy. To je hrozné. Okay. Dobre, už som nejaké arene, a som ľudí sa vyšla. Nie, prosím. To mám nevládí.
nevadí to vôbec. Webku nejdem zapínať. Takže ja som zase tu a máme ďalšie. Vidíte, tak šumíš. No, neviem, čo tak šumám. Či bolo toľko? Toľko skočujem, tak to sa rozumiem. Ako je možné, aby ste to skočili? Ešte šumáky. Hlavne pri tomto. Neviem, ako to môže skákať. To sa nedá, jednoducho nie, nedá sa to. Ty akože horíš? Jaj, ten do hlavy si. To normálne, no, tak... Toho normálne, to by som tam bol podpalil. Takže ideme teraz do takej arény, sa chcem pripojiť. Aha, voda. Čo to tu vidíme? Takže ako vidíte, tak tu máme nejakú... Neviem, čo to je, no... Je to maločka. To je normálne pekne urobené. To je taký troll. Už si to musím zaskákať, no... Počkať. Kde mi to mierí ten oný skakáč? Neblízla to. Maria! VIP plus Maria. To ako? To čo bolo? Ona mala kreatív. Počkaj. Počkaj, teba poznám. Ja ťa poznám normálne. Som sa... Aha, tu je. To pizza neviem dostať. Mám tento blok preskočiť a ho si vydal. Tak na dne. Tam sa nedostane. Tam je. Nie, to nemáme veľký ani. Upadni. To je hrozné, to sa nedá sa to. Vôbec sa to nedá. Vôbec. To čo sa ti tu furt plázíš, joj. Počkaj, do toto prvej hornej arény ideme. A to do nej sa nedá. No, pripojili sme sa do nejakej. No, je to blbé. Teba to už môžem teraz zrútiť. Ja ti nedávadám tu. Čo to bolo? Čo to bolo? Čo je tam?
Jaj, je to kic. To nedám. No, už som spadol skoro. Nie, už som aj spadol. Ako to robia také, neviem, napíšte mi do komentárov, ako robia takéto skiny, normálne, napíšte mi, to budem rád. Viem. Tak som to skočil, ale vypadnite, tak? To bolo super. A to bolo hrozné. A tí dvaja naľad skočili a spadli obidvaja, tak to bolo pomaly aj načasované sami na seba. Takže hopa. Ne. Na začiatku. A kebyže to teraz neviem svoju sestru, tak ja sa normálne, že vládnem. To čo bolo? Tento sa tu furt plazí, ten má vie naštvať už. Po kolenách chodí. Ty vypadni pekne. No tak, ja vám poviem asi jedno hodinu strahne stačí. Jednu hodinu a... Ja? No toto zase táto arena, tak vie naštvať. Čo sa pripojím do arény. A hneď mu akože startec. Kom pač. A to prečo som sa chcel rozťahnuť? Aha, takže to kebyže to zapálim, tak sa nebol vyberať. Takže toto nepotrebujem. Tak, ešte vezmeme. Bránku máme stále. Pri všetkých ohraniach nie opustiť minus blok. Tak asi nájdeme luk, tak môžeme zastreľovať ľudí. Budeme ich trollovať. Počkať, nejaké maslo. Zvádlo, už som sa poplietol. A tu ďalšia truhla, nech tu je luk. Není tu luk. Čože je tu žádlo. Dyk. No, není tu luk. Je to super meč. Áno, žádlo. Dyk. Neviem, brik ma baví. Super bloky pre mňa. Wasted stone. Mám prázdnu lutičku. Prečo sú tam ľudia? Nie. To bolo fakt hrozné. Nope, tak tam sa nepriblížime vôbec. Budeme sa snažiť od nich držať ďal. Len ja. Tam Kajlet, už sa Kajledujú. Dedujú. No, takže ja sa si vrátim vtedy, keď už budeme niekde pri blízkosti tejto veľkej vecičky. Ešte oznamujem jednu vecičku, že ja som sa tam ešte nedostal. Asi by ste mali vedieť prečo, to vám hneď poviem. Nikto po mne strieľa lukom a to mňa veľmi teraz nahnevá.
oni na tých trúnách, ja chcem túto trúnu, neviem, čo tam je. No tak sa zase vrátim. Takže ja už tu čakám normálne, že 5 minút a on tam stále je, tak ma nahneval. Za chvíľu musím ísť. Takže ja sa vám ozvem, keď sa tam budem stať. No takže teraz už sa tam ideme posnažiť ísť. No neviem, či mi to píše. Počkať. Čo je tam to za blbečka? Alebo blbečku? Či to je žena alebo chlap? No, a tak už ako vidíte, tam je naša trudnička. Tu chceme získať. Ona sa tam zabarikadovala. No za chvíľu sme tam, on si nevšimne. Vôbec ničoho. Vôbec. To bolo veľmi dobré. Tak, my tu máme jabka. Kužátka. A treba dať to ruky dole. Ups, Ayla. Ne. On na mňa nepôjde. On bude, podľa mňa, on bude dobrý a nech ma tak čus. Čo im robíte? Ježiši, on na mňa chce útočiť, normálne, že útočiť. Počkaj, tak si vidím. Počkaj. Zbytočné veci. No a tu už asi vôbec nič nepotrebujeme. Jenom žradlo, no nie, tady si nežradlo. Je toto možné? Ešte ma tu napadnú teraz. Pomôcť! Ja by sme asi tým. Ale prečo? Ja musím v kuse žrať. Ona podľa mňa zabije. Ona zabije 100%. Na 100%. On po mne ide. Ja ho vrútim dole, mne to je jedno. On mi dáva diamanty. On ma chce na niečo nalákať. Ja si dám kužátko. Mám? On ma chce na niečo asi namotať. Ale toto už si fakt prehnal. Toto už ti neverím, vôbec ti neverím. A akože on ma chce určite zrútiť na dolu. Takéto plastickej guli. Mám ďalšie jabka. Jablíčka, moje jablíčka. Jablíčka, moje jablíčka. Nie! Ja som urobil blbosť. Nie. Tak, dostal sa s týmto blokom. Nie, ona začne zostreľovať. Bloky. Ty. Už sme bezpečí, už sme zabezpečení. Ja tam nechcem spadnúť, nie. Ale čo im robiť teraz? To by nemohlo stačiť. Nič, asi pôjdeme dole my. Ale čo je ten môj kamarát?
Za tebou. Máme čo? Teď asi to. Dojdem. Ja sa ešte bojím ísť. Ježiši. To bolo fakt tesné. Ahoj, ako sa máš? Ja si postavím prídu. Tak, dobre. Už mám kde bývať. Tak mňa nikto nezabije. Pretože sa tu bývam. Tu budem pívať. Hej, čus, bez autobus. Ma chce na niečo nalákať. Už mám daj ma svart. Andiel, jej, sme kamaráti. Nie, to už fakt nechcem. Počkajte, si to čo ja nasadím na seba. OK, ja už mám. O, tak luk sa mi zíde akože naozaj. My týmujeme. Dobre, mám šity svoje. Zdáva normálne on sebe nechce dať, ale dám radšej mne. On taký dobrý, on. On mi dáva toľko vecí. Už mi nedáva nič mi nedáva, nie, nechcem. On to bude dávať aj tak. Normálne, ja už nemôžem, ja už nemám kde dávať veci. Všetci si admin tým tohto, normálne, že to hry. OK, idem aj ja. Tak, nič tu není. To je helma. Tak, dobrá. To je druhá, to je druhá ešte. Tam týčko už mám. A to je čo? Tak, ja už som super vyzbrojený, mám každú brnko. Mám toľko. Tak, a neviem, čo to bolo. Chce trochu nič. Nič také, čo by som mohol použiť ja. Tak a tiež není truhla. Tu tiež není truhla. My sme akože kamaráti. Najlepší. Môže skočiť na ten plát. Sticky, no počkať. Keď už dával také dobré veci, tak ja by som mohol trochu pomôcť. Mohol zrútiť dole, no. Aj on to vidí, tak. Práve mu nahnevá a nebude rád, ale ja to vyhrám. A to je radšej ja. Takže my už môžeme sa držať. Keď pôjdeme naspäť, tak normálne pôjdeme a urobíme to tak, že on už je naspäť a ja ho už nestihnem, takže ja už ho nestihnem raz dolu. Ale ja to stihnem, ale ma nebudem sa dolu. Tak, daj, poď. Poď, hýbaj. No hýbaj. Počkaj, ty máš zelené oči, normálne, že... Ty vole. No hýbaj. No hýbaj sem, ja ťa pekne idem zrútiť, no hýbaj. No vyrúbem ťa. No normálne. No klasicky. No hýbaj.
Dobre. Dobre, nie. No, hýbaj. Dávam to teraz také veci. A ja tak nevnútim. Ja som to dal. Ja som vyhral skývar. Ja som ho dal. Ty čo tu by vytrčal? On mi normálne uveril. Normálne, že on išiel, on sa mňou tímoval, ale nič, Ježiši, to je on, no tak už som ťa našiel, to si ty, Angel GG, to si presne ty. Ja som nič ti neublížim vôbec. Ti neublížim. Ja ti neublížim vôbec. Nie, maj to. Tak, už ma nenájdem. Píše Jogar. Taký Jogar. Už kde je? On je tu. On ma furt nájde. On mi nedá pokoj. Vypadni odo mňa. Sorry, že som ťa zrútil. Je mi to fakt jedno. Maja, príďte prvý. Nedá sa písať, to je moja chyba. Tak a tu som ho striasol. On ma nájde asi všade, no to asi je jednoducho myslím. Tak hýbaj za mňou. Skočí? On skočil za mňou, to nie je možné. On je tu, teraz ho vidím. Teraz vyšiel von. Teraz ho musím pohľadať. Ja si myslím, že už som nice. Počkaj. Ja si to musím stopnúť, ale mám fakt nervy na tohto typka. Dobre, to je super. To je omega. Dobre, takže my sme už mu zdrhli. On nás nechal na pokoji, ja sa tu normálne ešte skrčím pred ním. Vypadni odo mňa! On tu sem až neskočil, on to spadol. No čo je, no, blbeček. No, ako sa sem dostaneš? Haha, on ma už nenechá na pokoji. Normálne, a idem za tebou. Skočí. Ježiš, keď ja spadnem, tak pôjde aj on. Ale akože on si ma tam normálne všimol. Vypadni. On ma nenechá, jednoducho nie. On aj sem ide za mnou. On by neskočil. On je taký tupý, tak to je jedno. Si myslím, že
Dobre, vošli do nejakej arény a my ideme za ním. Videl som ho vojsť do tejto arény, že nejako neviem, tak to som ho videl asi nejakom, možno to bolo, možno nie, no neviem. Mal Angel GG. On odišiel, to je super. Angel Gigi. No, ja toho hráča poviem, že už nikdy nechcem stretnúť, nenávidím ho, strašne ho nenávidím. Nenávidím ho hrozne. No, ja to na chvíľu stopnem. Takže, ako som ja hovoril, že to idem stopnúť, tak ja to idem už rovno ukončiť. Lebo toto video je strašne dlhé. A ak sa vám páčilo, tak zanechajte like. A až nie, tak nechávajte nič. A samozrejme, zanechajte odber. Tak čus.